1. jún patrí každoročne všetkým deťom. Holícki predškoláci a žiaci 1. stupňa základných škôl dostali v deň ich sviatku aj tohto roku symbolický darček. Oddelenie kultúry a športu mesta Holíč v spolupráci s Centrom voľného času a tromi školskými zariadeniami pre ne pripravili zábavno-súťažné podujatie. Dopoludne plné hier si v areáli zámku mohli užiť predškoláci z oboch pracovísk materskej školy Lúčky a žiaci z 1. stupňa základných škôl. Takže deti museli absolvovať prekážkovú dráhu, ktorá je za nami, oranžovú, a preskákať prekážky a nakoniec hodiť s tenisovým balónkom pyramídu z plechoviek. Kto je šikovnejší? Komu to ide lepšie? Chlapcom či dievčatám? Asi dievčatám tentokrát, zhadzujú to lepšie. Viackrát chlapci to míňajú väčšinou. Súťažili v prekážkových dráhach, ktorý sme si pripravili. Je to vlastne skákanie vo vreci a balónek na lyžičke sme si pripravili. Dostali za tento svoj výkon nejaké odmeny? Áno, dostali razítko na diplom. Museli skákať na jednej nohe, potom spraviť svalom dopredu, potom skackať medzi kruhmi, svalom dozadu a potom nakoniec házali loptičku do vedier. Ktorá z tých disciplín im tak možno išla najlepšie? Asi tá s týma loptičkami do tých vedier. A najťažšia bola ktorá? Najťažšia asi bola ten skok na jednej nohe. Na každom z deviatich stanovísk vítali účastníkov ich starší kamaráti, ale tiež rozprávkové postavičky, ktoré mali pre deti pripravené jednoduché úlohy. Na našom stanovisku absolvujú prekážkovú dráhu. Vlastne prejdú najprv cez rebrík, potom cez lavičku a prejdú každú kvetinku, čo máme hen tam vzadu. Aká odmena ich za to čaká? No najprv razítko a potom, keď dokončia všetky stanoviska, tak im dajú tuším cukríky, sa mi zdá. Úlohou bolo vlastne prejsť cez rebrík, potom mali takú menšiu prekážku, cez ktorú museli preskočiť a potom tady hádzali vlastne, sa snažili trafiť do terčov. V čom deti na tomto vašom stanovisku súťažili, čo bolo ich úlohou? Ich úlohou bolo zobrať si balónik medzi kolena a preskákať postupne cez lek na naše jazero vlastne kvázi. Darilo sa to všetkým, alebo aj nejaký ten rozpučený balónik prišiel? Darilo sa, ale boli aj pády a boli aj rozpučené balóniky, takže sme museli nafukovať. Po absolvovaní všetkých úloh čakala na detských účastníkov nielen sladká odmena a diplom za odvahu a šikovnosť súťaži, ale tiež malé prekvapenie. V jednom zo zámockých bastiónov sa deti mohli pridať k ich starším kamarátom z Centra voľného času a spoločne sa vyšantiť pri hrách a súťažení.